Brémski muzikanti. Jeden muž chcel zabiť svojho somára, lebo už bol starý a na robotu nesúci. Somár to však vytušil a preto sa vydal na cestu do mesta Brémy, kde sa chcel stať mestským muzikantom. Cestou stretol starého loveckého psa, ktorý sa mu posťažoval. Môj pán ma chce zabiť, lebo na poľovačke už nič neulovím. Preto som vzal nohy na plecia a ušiel som z domu. Somár na to: Poď so mnou, staneme sa mestskými muzikantami. Pes súhlasil a tak išli vedno spolu. Onedlho sa k ním pridala mačka. Bola už stará a nechcelo sa jej myši chytať. Radšej vysedávala za pecou. Preto ju pani chcela utopiť. V trojici prišli ku gazdovstvu, kde kohút kikiríkal, čo musili stačili. Čože tak kričíš, ako by ťa na nože brali? Spýtal sa ho somár. Čo sa ti stalo? Ale zajtra k nám prídu hostia, odvetil kohút. Gazdina pred chvíľou povedala kuchárke, že chce mať ráno zo mňa polievku. Preto kikiríkam, kým ešte môžem. Somár vraví: Poď s nami do Brém a stan sa aj ty mestským muzikantom. Máš dobrý hlas. Kohútovi sa návrh zapáčil a tak išli ďalej už vo štvorici. Do Brém bolo však ďaleko. Nedostali by sa tam za jeden deň. Museli prenocovať v lese. Somár a pes sa uložili pod košatý strom, mačka sa vyštverala medzi konáre a kohút vyletel až na vrcholec. Odtiaľ zvolal: Neďaleko je asi nejaký dom, vidím svetlo v obloku. A tak sa vydali tým smerom. Somár bol spomedzi nich najväčší, preto sa pozrel zvonku do okna. Vidím prestretý stôl, sedia pri ňom zbojníci a hodujú, oznámil kamarátom po chvíli. To by bolo čosi pre nás, vraví kohút. Po dlhšej porade zvieratá vyhútali, ako zbojníkov prekabátiť. Somár sa prednými nohami oprel o podobločnicu, pes mu vyskočil na chrbát, mačka sa vyškriabala na psa a napokon kohút vyletel a sadol si na mačku. A na znamenie spustili svoju muziku. Somár zahýkal, pes zabrechal, mačka zamravčala, kohút zakikiríkal. Nakoniec sa cez oblok vovalili do izbice, len tak sklo zarinčalo. Zbojníci od ľaku vyskočili a v hrôze sa rozutekali do lesa. A naši 4 kumpáni sa usadili k stolu a s chuťou si zajedli z jedál, čo tam zbojníci zanechali. Jedli a pili, ako by mali 4 týždne hladovať. Potom zhasli svetlo a každý si našiel pohodlné miestečko na spanie. Somár sa uložil na hnojisko, pes za dvere, mačka v kozube na teplý popol a kohút sa usadil na streche. Zbojníci zďaleka videli, že v domčeku sa už nesvieti a kapitán jednému z nich prikázal: Choď a zisti, kto sa nám v dome usadil. Keď zbojník prišiel, v domčeku bolo ticho. Myslel si, že tam nikoho niet, a tak vošiel do kuchyne a chcel si zapáliť sviečku. Uvidel v kozube žiariť svetielkujúce mačacie oči a chcel si na nich pripáliť zápalku. Lenže mačka nemala rada takéto žarty. Skočila mu do tváre, sypela až kriabala o 106. Zbojník sa strašne naľakal a chcel rýchlo ufujazdiť zadným vchodom. Ale tam ležal pes. Vyskočil a uhryzol ho do nohy. A keď zbojník utekal cez dvor okolo hnojiska, somár ho na rozlúčku poriadne kopol kopytom. Kohúta všetok ten lomos vyburcoval zo spánku, myslel si vari, že je už ráno a zakikiríkal kikirikí.
Zbojník utekal o dušu spasenú, zastavil sa až tam pri kamarátoch a kapitánovi hlásil. V dome sa usadila strašná čarodejnica. Vyskočila na mňa a dlhými pazúrmi ma doškriabala. Pred dvermi stojí chlap s nožom a ten ma bodol do nohy. Na dvore sa vyvaľuje čierna obluda a tá ma ovalila kijakom. A hore na streche sedí sudca a ten volal: Sem s tými kmínmi, sem s tými kmínmi. Naviac som nečakal a zdúchol som. Od tých čias sa zbojníci neopovážili k domčeku priblížiť. Za to našim 4 brémskym muzikantom sa v ňom tak zapáčilo, že sa tam navždy usadili.